Tak pozdravujeme mamu, otca, súrodencov, starých rodičov a všetkých príbuzných. Čaute, pozdravujeme doma. A ja svojho brata Tomáška. Štátny sviatok je super ako vždy a je tu úžasne, je tu atmosféra úžasná a sú tu super veci, všelijaké. A prečo ste sa rozhodli sa práve vy dvaja vziať? Znova. Ahoj mami, ahoj tati, hrozne vás ľúbim, chýbate mi. Ahoj mami, ahoj otci, chýbate mi, teším sa na vás, keď prídem domov. Ešte niečo? Koľko je 2 na 3? Pozdravujem vás, stále vám. To je koniec. Never been here before. I'm intrigued, I'm unsure. I'm searching for more. I've got something that's all mine. I've got something that's Telefón. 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 Žito! Prosím. Haló, haló, tichšie. Haló. Ticho! Haló, prosím, kroditeľia duchov. Chlapi, máme prácu! Something strange in your neighborhood. Who you gonna call? Ghostbusters! If there's something weird and it don't look good, who you gonna call? Ghostbusters! Moji chlapci sú dobre vycvičení a pripravení bojovať s každým zlom na tejto planete. Ak máte nejaký problém, zavolajte krotiteľov dušičiek. I ain't afraid of